halus. Jaskinka, ja mám rád jaskinky. No. Neulemo, až zavodíte Stefána, upasové pso, upasové pso. Som dostal tú mačku do ksichtu tvoju. Mačku? Hej, ty máš mačku na ramene. Jaj? To neviem, o tom som tam musel spavnúť. Čičina. Kokotina. Boha. Nie. Locker. Ide Ujo. Ujo, nie. Ne! Dobre, zavrel, dobre, išlo by to otvoriť. Joj, som podal pod sukňu. Zlý Ujo. Bacha, Černoch. Černo, no? Ideme. Dobre, bacha, nespadni elevátorom, hej. Som nespadol elevátorom, ale... No nespadni Jaj, to... teraz. Aha. Jaj. Tam bol ešte jeden elevátor. Tam by som zahúčal, keby tam je taká diera. Som to nabehol. Dobre. Hovno, vidím. Ja tiež. Jež, to si ty. Kokotina. Si. Ešte nevidím. Nie. Ešte vidím. Ešte nevidím. Čokrovská riť. Čo krásne. Čokrovská rička. Ja neviem, či ho počujem, či počujem ambient noise. Neviem, smrdí to tu. Se nana, se unieno. Sauremo, naši najde Stefána, upasujem som. Ja už budem počúvať na Rainbow, headphone začneš. Hej, no ale čo spievať tak? No. Ja furt počujem čosi. Ja tiež? Vieš čo, ja ťa počujem, teba. Ale tu neviem, No. teraz či budem počuť nejakého dýchať. Počkaj, otestujem. Ja tiež niečo počujem, asi susedia jebajú. počkaj. Jo, tu fúni. Potom nestoj priamo na tých dvere, hej, lebo keď sa na nich dívaš, oni sa môžu len tak otvoriť. To mi stále vás nebala. Dobre. Ja som včera kúkal Statora, on bože bol na hoteli, na dovolenke na takom hoteli, že nad ním boli takí, že tam bola v kuse jebačka. Ja neviem, či sa tam typek porno púšťal na reprakoch, alebo tam jebali. 24/7. Alebo obidvoje. No alebo obidvoje, no. Se une, no. Samulevo. Počkej, Asi hlucho zachodí. nemu jebal, vieš, tak si musel zvuky pustiť. Idem do záchodu. Kokotina. Dúfam, že si ma nepočul. Čo tu má byť? Tu je 5 eur. No ale ťak, môžem sa vysrať. Si Počul si to? splagoval? Počul si to? Si splagoval? Ja som sa vysral, tak aspoň to, čo to tu nesmrdí trochu, hej. Poďme kliknúť všetky hajzle. Jasné. A teraz dnes spavnem. Hajzlové monštrum. Neviem. Skibidi, jeb na to kokotina. Kokotina, strašná Idem kokotina. ďalej. Som splachol všetky hajzle. Boha. Blika, bličta. Ja idem ten ďalší. Sa zlakol. Vyzerá teplo. Hej, Nevidím. Aha. tu je škrabajec na zemi. Tu bol Tyrannosaurus Rex. Aha, tam boli tí, čo boli na Astatorom. Počkaj, mám kartu? Kód. Kód je kokot, není. Ja som ma videl na posekundy tvoju hlavu, keď si jen to povedal. Zmeč si hlavu, ne! Lingangu, linga. Váťa. Čo je, jaj? 50 eur. Či je ti práci? Senior? Senana. Ja som sa zlakol, že čo to je za jaký flashlight. Ja som videl proste obrovskú palcovú vec Os. v tom postrannom šuflíku, ja som sa zlakol toho. Čo tu je? Na čo sme tu? Jaj to... To sú tejto miestnosti, toto je otravné. Schovaj sa do lokru. Ten sa bude vrácať, ne, nebude. Možno, jo.
Se nana, se u mě, no. Se. No to Labony bol, keď išlo 1000 mužov na ňu. Kokotina. Kokotina. Fúha. Legendy hovoria, že niektoré neboli muži. Crazy world. Dika? Čo je tu? To ja funím, sorry. Volajte sanitku niekto, volajte sanitku. Tam bol Černoch. Ježiš, to je druhý Černoch! Fuj, ty kokot. Fuj. Čo tu dupe? Sa ja išiel opýtať. Ja neviem. Idem Tu ďalej. funí u mňa? Ja dobre. som išiel, ja mám otvoriť dvore. Veď mi nešli otvoriť. Tam ešte dupalo, kamo. A Ja som to počul zastrašil. Niečo dúpať, ale ja neviem čo to bolo. Lebo ten asi čo dupe a príde a potom sa ťa zľakne. Chápeš, ne? Jasná vec, kámo. Čo dupe príde a potom sa ťa zľakne. Ty kokot. To som ja. Kikarta. Mína. Kikarta. Áno, kikarda, ale počul som aj mínu, aha. Malá blondína? Aha. Vypadni od Malá neho, blondína tu došla. máš medkit. Malá blondína ma obkytkala. Mám medkit. Malá. Ruka ako jeho telo, malá. Malá. Bonnie Book, Katik. Take it. Katik. Čaute. Jak Ja som zabije Asta Toro. mína, tak. Nevrobil som vysokú školu, kúpil som si titul. Čaute. Najviac rád to vie, čo som kedy počul asi. Oni tam Johnny Sins? Haro, tun. Čang. Dneska okolo mňa vždy nie taký išiel. Ja. Tung zaur. Bacha, čo Ma din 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 nun? Nejaká čajočka tu hovorí. Dám ja smer do ucha? Joy? Mám tam skočiť dole? Hej. Dobre. Ne. Skočil? Skočil. I'll add it to the scale. On ani na, on bol na, on tu bol tichú chvíli, potichu, on proste ticho bol. On sa proste na mňa pozeral v tejto chvíľu. It'd be funny if it wasn't so sad. It would be funny if it wasn't so sad, hej. Nefuni. Sure. Ja neviem, ja sa spawnujem. Ty spavnutý? Ja sa spawnujem. OK. Blika. Tak povedz mi, Sklas keď psa. už odíde, keď do blika. Počkaj. Vracia sa možno? Môžeš. Hej, okej. Hej, jak nepríde Bonnie Blue. Prečo je to zavreté? Ja? Dobre, ten portál bol zavretý. Así sa dočíne ste mama, sa unemo. Ja nemám I peniaze. na shingai de ste fama, upa subem so, pasovem so, pasovem so. Asi sam neviem na to. Neviem, byty. No, ja som jukebox, kamo. Chodiaci jukebox. Hej. Koľko máš No. peňazí? Neviem. Lebo ja som Musím sa aj začať točiť na tyči, až nejaké ja narobím. Kočina. Ešte jukebox sa bude točiť. Nemáš ani hovoriť už pomaly, kavo. Také pičoviny hovoríme. Ja mám por vyspatý ksicht. Ja tiež mňa bolí celá sánka do piče, keby som mal 3 kokoty v hube, tak jebe. Počkej, kipec. Ne, kvôli tebe by sa to nemôžeme dostať. Kvôli mne? Áno. Čo mám veľmi kuriť? To je klamstvo, tu je venta, ty dement. Ja mám breaker. Ty si dement, tu je venta. Ja som to nepoužil, ale mám breaker. Dobre. Cocktail, Kámo, peretines... tak počul som, jak tam dupeš, jak ty kokos, jak medveď. Cocktail. Kúkaš. FNAF muzika. Jaká? Príde Freddy? Ujo, Freddy. Je FNAF muzika. Jaká muzika? Hen, divaj zajace! Pipíky? Čo? Zajac!
Pfizer! Pfizer! Dal som baterku. A čo mi on robí? Ja nič. Dal som mu počkaj, tu máš koktail. On si nejde do piče? Ja? Ja som dal koktail, on ide tiež do riti. Ja mu dám toto. Ako sme... Koktail. Oni teraz nevylezú. To je baterka. No, to mi donesol, ale na čo mi to je? Nabitá je. Na čo mi je? Deep Sea Bunny. Ty kokot. Kamarát zomrel inak. Neviem Prečo prečo. zomrel, mám pocit vnútri. No tak koktail nám došiel, no. Aj ten tvoj... No dobre, super. Malá blondina ho zabila. I'll be taking back. Mine. Jonik? Máme tu čmajzol. No. Aha, vieš čo, ideme znova. Ježiš, to čo neviem. Čaute. Chudák zajac. Ten tretí nám nič nedonesol ani. Ale Ako mi sa chudák. páčilo, ty si ma mal vidieť, ja som sa díval toho druhého zblízka. To čo tam má? A počul som iba to zapípanie, ja som utekal. Čo to má? Prosím ťa, priviny. Kde je ten switch? Ideme. Así se anuncia este fama, ulemo, en así que este fama. Ja musím lokin, ale kamo. Ja musím lokin, lebo ja to znova doserem. Tak ja nemám slov, jak ja to budem počúvať celú cestu. O, a, o, o. Pasovým sod. Tu je tung teraz, no. Počkaj. Jump, na hento, a hentam hej, niečam najprv. skakať. Voloran, hej, akože hej, potom jump. A z toho henta ma tam neviem, čo mám skočiť, alebo nemám skočiť. Vyšiel si, hej, ja ti dám hi. Si nada, si Pomeni. meso. Nemo, ela chica y ya este fama, o paso bem som, o, paso bem som. Ja mám slajdovať, ja nemám skakať. To čo som? To čo je? Žijem. Ako som to A ja? zagranil. Nie! Žijem, ale Ja sa nedívam. ja som dal omylom, ja som teda nedal omylom shift. Ja som spadol. Ty, Ja som z mapy normálne skoro vyskočil, tak som bol vysoko. spada. Nie, tá platforma spadla. Tam, kde si išiel, ty som skoro posral. Ešte raz. Žijem, ty žiješ? Jo. Si ma obehol ešte. Aha, som mŕtvy. Nemám roboxy, musím sa snažiť. 55 životov mám. Spadol na to. Ja som hral kamu podobnú hru a neviem, či to už bolo, ale to nebolo na Roboxe. Musím sa počuť, že ty si spadol na to správne a potom si sa rozhodol, že ideš inde. Jaj? Ono to je dosť blízko potom, hej. Nie, kokotina. Ne, kokotina. Teba dobre čmyklo? Ty kokos. Už bežím len rovnej čiare. Anime a shit. Goku kde? Goku zase není. Vyzlekol som sa. Vyzlekol som sa, ja neviem, ja si myslím, že môžeme trenky? Mám medkit. Chceš medkit? Koľko máš životov? 85. Dobre, ja mám 55. Berem si ho. Dobre. Nedávam ti ho, lebo... Ja som dobrý ďalší. už- Ja mám 2. Prečo mám 2? Dobre, jaj. Chceš jeden? No, daj mi jeden. Neviem, klikím jeden na zemi. Počkej, je... Tak ja zežrem, ja? Dobre. Chceš jeden? Chceš jeden? Použij ho.
Ja už skoro spadol, lebo som sa nedíval, kde idem. Mhm. Ideme... Aj tu, jo? Ja tam červené dvere nevadí. Prečo mám FOVčka, keby sa mohla na drogách? Pichol si sa. Kokos. Neviem, alebo to ešte Pichol som sa, no. alebo sa ti to ešte nenačítalo. Pichol ma, Didi, Doriti. Čaute. Čo tam? Keby som teraz mal furt letať s tým jetpackom, jaký by, vieš? Medkit mám. Chceš ďalší? Si dal. Ne. Ujo, medkit. Keď ti tak ten prvý chutil, vieš? Potom dole musíš Chutil ísť. mi, no. Posmolal som ho. Aha. Jajaj, ja som v pohode. Ja som není v pohode. No, ja to vyriešim. Už ide. To bol žltý? Potom je to na tvojich rukách, hej. Keď budeš mysleť, že ma môžeš zachrániť, tak ma zachraň. Vracal sa. 40 životov. On sa vraca tretí raz. Mŕtvy si. Fuj, ty 20 kokos. životov. Ja nie? 6, 4, 3, 2, 1, 0, som zomrel. Nie, stihol som. No, ja som nemal na rok sa Hore. vrátiť späť hore, takže... Let's see what got Ocean you this. Survive je encounterový Frogger. To čo je? Baterka, medkit? Niekto tu zomrel, kamera tu zomrel. Wow, your teammates suck. Povedal, že sakuješ. Áno, ty, že doslovne mi povedal, hej potom. Tak on sa ešte tretí raz vracal, dal som to a sakujem. Dobre. Áno, že your teammates suck. Kamo, toto je... kamera angle za všetky peniaze. Normálne. Poď sa povedať, ako chceš. Kamera angle. No však, ja už sa nejdem respawnovať. Ja som zomrel 2 razy, ja už som druhýkrát zomrel a to sme len na polovici. Ja keď zomrieme som vybavený, ale... 50? No to som piči, to čo bolo? No, shop, choď do shopu. Tam ťa nemá nič zabiť. Kde je shop? Tam je shop. Je shop? Aha, a za tebou potom čo si išiel, takže neviem. Welcome. Tu ťa nič nezabíja. I'm not gonna hurt you, despite Počuj. what you have seen, heard, and or been Co? told. My name is Sebastian, your only friend. If I'm Tisíc correct, Sebastian your documents, hej? supervisors have told you to secure Čo si kúpime? Lanterna... Zeber flashback, Spree. má flashnivu. whatever. However, if I can make it Ma? worth your while, Ako chceš, môžeš, je to. Ja ti Zomrem? you Zomre? can lean Možná. on that you might have on you. Asi radšej mu to jedem, bro. Use some of these items I've scavenged. Here, you can just pick Ako up funguje lanterna? these Kamo, will ako be funguje far lanterna? more useful to you compared Neviem, to kúpim si some medkit. silly data. No, Medkit? Mám to piči, kamo, ale... don't ask questions, I won't either. Choď ho Máš mi ísť do piče? flashnúť, Nemáš? normálne, len tak na len. Nejdem ho flashnúť. And if you already Dobre. have anything Dobre. that might be running low on juice, you can buy batteries from the 3, table next to 2, you. Whenever you want to get going, Vyzerá, že v the pohode key s tým, card aha. to the next zone is by the radio. Bude? Free Tako of plačíš for- charge, no strings attached. Ty peš, čakonoc. Aha, Don't do aha. Do that! Again. Dobre ťa Au, vyvolal. 50 životov mi ubral. Dobre, Ujo. Nebuď taký zlý na mňa. Ujo. Myslím, že by si to išiel z tej ventilačky flashnul a začal utekať. Hej no. Iluzismus, buddy. You snooze, you lose? Ja som to povedal naopak, to je jedno. Ja neviem, ale... You snooze, you lose, buddy. Som mal asi Taká povedať, mina, že hej, you lose, you potom. snooze. Ja viem. Edel som ho. Som čakal, že povieš, že Mina mala blondína. Teraz si mína, malá blondína. Ako kokotina. Tam boli peniaze? Ja rád peniaze. Aj. Nedebnúť, lebo... Aj. Nedebnúť, lebo ja som na nejakom 50. neviem akom leveli iba. Blikali svetla, alebo... Minimálne to vyzeralo, že blikali. A toto som prišiel? Ja neviem. Ja tiež neviem. Ty môže aj... Ipe tu kokot! Čo? Strieľa tu niekto!
stúpal tu a strelal tu niekto. To neviem, kto je. To fakt, že neviem. Tam je nejaké červené... Čo tam je? Bacha na tú mínu. Ale to čo tam je, to červené? To tak iba normálne svieti? To bolo iba svetielko, čo som ja videl, dobre, super. Bol som tu, hej, dobre. Bacha čierny bol potom Hals. blízky, ale no asi není už. Oni tam strelajú. Peniaze. Chalana zamrzlo. Sneak 100. 43. Čo? Ja neviem čítať, 48 tam je, takže... Aha. Codebreaker, dávaj, choď tam. Nemám codebreaker. Však si mal. My sme zomreli? Použil som. Ne? Áno, prečo? Čo? Kde Sex. si ho použil? Neviem. Nemám ho ale. Už som ho musel použiť. Skoro sa posral. Počkaj. No? Dick, počkaj. Hej. Like I have a choice. Čakaj, nerozsvetím. Hej, a jakého obca zbiješ ty? A ako ma zbiješ ako obca, keď nemáme kto? Tak svetí aj u susedov. To bolo halus, čo som sa práve otočil a videl som dvoch čiernych v line. Skoro som sa poslal, keby si chcel vedieť. Pod oknom grillujú. Z čoho si sa poslal z toho, že mi volal niekto? Nie, dvaja černoši. No jaj, ten ty, hej. Too Nie big. sú to zajace? To bol ale halus, ten ty. Vyskúšam mu hento dať. BOOM! Čo to je? Bum, bum, bum. Pozri sa von oknom, Kde som? zase si tam. Čo tam je? Nie. Kámo, vidím vodu. Mne sa páči ako Nie? Prečo tam je žltá? Tam je žltá. Jaj? To prvýkrát vidím reálne, to žlté. Je tam žltá, ja tam nejdem, ale je Ja tam som žltá. videl, že to je žlté, ale... To prvýkrát vidím. Nejdem tam ako. I ain't touching this. On miznul? Či on proste, že je vidno iba zblízka, alebo čo si? Kokot. Neviem. Prečo sa zlakol dverí? Neviem, som neviem, že sa ani tak otvoria. Že len secu. Normálne nacháva na urobím búla. Už to budem báci jak Outlastu, alebo hociaké hororovky, kam, lebo tu neviem, to je Roblox skurve, neviem čo mám očakávať. Idem na PDD party, kamo. Chod bieg v jeho dome. Si už bol jeho dome? No? Hej. Baby som mu doniesol. Nie, ja som Z jeho dome Walmartu. nebol. Ty kokot. Ja mám piči hen také rumky, ja chcem ísť, ty kokot, no nemám. Sa do nej schovať do tej rumky a jak tak, ne? Jak... Mám piči. Dobre. Ide Didi? To čo je za zvuk? Neviem, ale až teraz teprve ide. Schovaj sa teraz. Neschoval si sa. You need to calm down? Calm Čo sa down, deje? calm down. Neviem. Ja ťa vidím v čiernote. Ja tu v nejakom zelenom jem nejaké veľké čestke. Ty kokos, to čo je? Čo sa deje? Asi som zomrel akože, ale bol to halus. Neviem, ešte počkaj, hej, zomrel som. Aha. Ale bola to halus. Nie, play again, nie. Goodbye. Ja i neviem, čo sa stalo. Teda, dobrá hra, kamo.